Zásobáreň pitnej vody. Aj takýto prívlastok právom patrí Komárnu. Studne na Alžbetinom ostrove sú zárukou kvalitnej vody, ktorú nám môžu mnohí len závidieť. Okrem Dunaja a Váhu, riek, ktoré obmývajú naše mesto a sú súčasťou jeho dopravnej tepnice, na našich vodných tokoch prídu na svoje aj turisti rybári. Prvé písomné doklady o udelení rybárskych práv pochádzajú zo začiatku minulého storočia. Lov vizy, obrovskej ryby, ktorú v súčasných vodách už nenájdete, mal v tom čase nielen miestny, ale aj celoštátny význam. Aj keď Komárno a rybári patria odjak živa k sebe, prvé organizované rybárske spolky vznikali až v roku 1922. Mesto na vode doplňajú rieky Nitra a Žitava, rozsiahla sieť zavlažovacích kanálov a očarujúce prostredie mŕtvého ramena Váhu a Pály, ktoré nájdete tesne na okraji Komárna. Tieto vodné toky a plochy s hojnosťou rýb spolu s mokraďami utvárajú typický ráz neopakovateľnej podunajskej nížiny. Prekrásne zákutia plné zelene prinášajú možnosti pre oddych i osvieženie mysle. Stačí tu raz pobudnúť a nikdy nezabudnete na vôňu Dunaja či Váhu. Ticho sprevádzané šúchotom krídel vtákov, čľapotom zvedavých rýb či vôňou haláslé, rybacej polievky, ktorú vám v Komárne pripravia na desiatky spôsobov.